Konferencia je skvelá, pýtajte sa rečníkov. Tam sa hovorilo o tých paralelách so súčasnosťou. Ako to vnímate vy tie slova a kto je pre vás taká moderná Milada Horáková možno? Prídite zajtra. Stotožňujete sa so slovami vašich predrečníkov o tom, že tam sú tie paralely so súčasnosťou? Čas takto odvediem. Prídite zajtra, dovidenia. Vy nepočujete moje otázky, pán dekan? Ja sa pýtam celkom jednoduché veci na obsah toho, čo sme počuli teraz. Čiže... Zajtra, dovidenia. A čo sa stane zajtra, pán dekan? Prídite zajtra, dovidenia. A čo sa stane zajtra, pán dekan? Prídite zajtra, dovidenia. Ja dnes nemám čas. Teraz sa vás pýtam otázku, ktorú viete zodpovedať za 15 sekúnd. Kto je podľa vás taká moderná Milada Horáková, keď ste to zaštítili a hľadáte paralely so súčasnosťou? Prídite zajtra, dovidenia. Čo z tých procesov v roku 20 až 23 vám pripomínalo 50. rok? Prídite zajtra, dovidenia. Viete, že vás idem vyviezť von z budovy teraz. Pán dekan, pán dekan, vy ste povedal, že by mal byť sudca Cisárik obvinený po tom, čo už odsúdil pána Kažimíra. Stále trváte na týchto slovách? Prídite zajtra, dovidenia.